Na tomto videu si ukážeme správne nastavenie pluhu do trojbodu, do závesu za traktorom. Takže nasimulujeme si traktor v brázde. Zvolil som výšku okolo 20 cm, to znamená, nastavíme si hĺbku orby a podvihneme kolesa na tejto strane o 20 cm, čím je simulovaná jazda v brázde. Základná vec, ktorú každý podceňuje, respektíve som to nikoho nepočul o tom rozprávať, je rozpet zadných kolies. Ja mám 105 cm, tento pluh je podľa užívateľskej príručky od pluhu je nastavený na rozteč 102 cm. Čiže máme o 3 až 4 cm väčšiu rozteč kolies. Tým pádom pluh bude na prvú radlicu by bol príliš veľký záber, pretože toto koleso je ďalej, než by malo byť. Preto sme posunuli pluh o požadovaný rozmer bližšie k tomuto kolesu. Ano? Aby sme vykryli tento rozdiel. Pri pohľade zozadu je potom vidno pomyslenú priamku. Vlastne tu je hrana brázdy. Tu je hrana brázdy a predné koleso, zadné koleso sa majú kryť a tento špic má byť v zakryte s touto hranou vlastne, aby bralo na začiatku brázdy, aby nebal príliš, aby pluh nebol posunutý tam, na prvú radlicu bude príliš veľká šírka, alebo naopak, aby nezaberal len polovičkou, ktorý prvá radlica bude mať veľmi malý, veľmi úzky záber. To znamená, pluh, toto nedosahujeme španovákmi, ale dosahujeme to tým, že posunieme tento pluh. Ramena sú v strede a dosiahneme to posunutím tohto pluhu buď bližšie alebo ďalej od tohto kolesa tak, aby tento špic ostria bol v zakryte s vnútornou hranou pneumatiky. Tým pádom máme nastavený správny záber prednej radlice, ktorý v mojom prípade činí 27-28 cm. Malo by to byť 30 cm. Tento pluh má záber 60 cm, 30 cm na radlicu. Čiže ak máme toto postavenie, to znamená, že ramena majú byť v strede a pluh má byť v zakryte s vnútornou hranou práve pneumatiky. Zároveň nastavíme pohyblivými pakami, to znamená tretím bodom aj týmto predĺženým ramenom tak, aby si pluh sadol na zem. Pluh sa nachádza na dne brázdy. Všetko má byť v rovine. To znamená, zadný plás musí ležať na plocho, predný plás musí ležať na plocho, aj ostria, obidvoje. Pod z tejto strany. Pekne vidno, jak ležia ostria na plocho. Ak to takto nemáme, pluh máme krivý a nebude nikdy poriadne orať. To znamená, že takto musí byť pekne na plocho, vtedy pekne orie a nie je s tým žiadny problém s nastavením orby. Ďalej si ukážeme ďalšiu geometrickú závislosť, to je tretí bod, sklon tretieho bodu. To znamená, že ak je správne nastavený pluh, tak predĺžená os týchto ramien a tretieho bodu, pomyslená os tretieho bodu a pomyslená os ramien sa musia stretnúť tuto niekde v prevodovke pri kolese bez predného náhonu. Ak máme traktor s predným náhonom, prenesieme trošku väčšiu váhu aj na predok, to znamená, že treba sklon tretieho bodu zmeniť tak, aby sa stretol niekde pred prednou napravou, tie osy, aby sa stretli pred prednou napravou. Tým docielime trošku pritlak aj na predné koleso. Inak pri tomto sklone, čo mám teraz, je ťažisko pôsobenia síl zhruba tu, bude viac doťažovať pri zábere zadné koleso, aby neprešmikovalo. Pluh musí byť v brázde, pokiaľ je už zanorený do brázdy, musí byť v
vo vodorovnej polohe, tak to musí ležať na dne brázdy v pozdĺžnej osi, aj v priečnom smere, aj zároveň musí byť v osi traktora, nesmie byť do boka vysunutý. To znamená, v tomto smere nastavíme pluh tretím bodom a v tomto smere, aby nám neťahal traktor buď do jednej alebo do druhej strany, nastavujeme touto pákou, touto dvakrát zalomenou hriadeľou nastavujeme sklon v pozdĺžnej, teda vychýlenie z pozdĺžnej osy traktora a zároveň v tomto smere nastavujeme týmto jedným staviteľným ramenom. To znamená, musíme si nastaviť pluh, aby bol vo všetkých troch osiach na plocho vodorovne na zemi. Pauza. Šponováky pri oraní sú voľné. Nie úplne, ale asi takto, pár centimetrov. Aby sme pri oraní umožnili pluhu mierne vychylenie, to potom doladíme vlastne pluhom, aby pluh bol tam, kde má byť v polohe. To znamená, teraz čo sa deje, keď nám traktor ťahá do strany. Stoj tu. Keď nám traktor ťahá napríklad preč od zoraného, to znamená, že pluh je nastavený takto šikmo. Plas sa opre o zem, o brázdu a vlastne má snahu ísť do tej strany a tým pádom vytáča predok traktora von zoraného. Naopak, ak je pluh nastavený takto, vtedy vlastne pluh má snahu ísť tak, tlačí zadok doľava a predok nám zanáša do zoraného. Toto korigujeme práve touto zalomenou hriadeľou. To znamená, pri orbe sledujeme, aby obidva španovaky boli voľné a vlastne nastavujeme priečný v pozdĺžnom smere, nastavujeme vlastne vychylenie pluhu buď do jednej alebo do druhej strany. A to touto zalomenou hriadeľou. Niektoré pluhy majú staviteľnú skrutku. Tento pluh má páku a dvakrát zalomenú hriadeľ. Znamená, že nastavujeme tam vlastne v pozdĺžnom smere nastavujeme vlastne vychylenie pluhu buď do jednej alebo do druhej strany. Pokiaľ pluh nechce ísť do zeme, to znamená, že ho máme v podstate. Teraz, čo sa týka pozdĺžného smeru, je dôležité, aby pri zodvihnutí pluhu vlastne tento trolling zabezpečí, že pluh sa postaví na špic pri zodvihnutí. Ako nám sa začne ponárať do zeme, tak tam trojuholník šikmý sklon tretieho bodu s týmito ramenami zabezpečí, že pluh pri zanáraní do zeme sa začína zrovnávať, až sa vyrovná do tejto polohy. V tejto polohe orie a má minimálny odpor. Ak máme zle nastavený pluh, napríklad máme krátky tretí bod, pluh je napriek správne zanorené hĺbke, neustále má snahu sa zabárať hlbšie a hlbšie, kladie traktoru veľmi veľký odpor a vlastne hrnieme zeminu pred sebou. Skorigujeme potom dĺžku tretieho bodu, vyrovnáme mierne sklon pluhu tak, aby vlastne bol v brázde, pokiaľ je zanorený v správnej hĺbke, aby bol v rovine. To isté naopak. Ak ho nastavíme, ak predĺžime tretí bod, nastavíme pluh takto a vlastne bude mať snahu sa vynárať zo zeme a nedosiahneme požadovanú hĺbku orby, koleso bude voľné vo vzduchu a vlastne pluh sa bude mať snahu vynárať voľnú zeme. Čiže správnu hĺbku orby nenastavujeme kolesom, to mám len indikáciu v podstate, ako sme hlboko. Správnu hĺbku orby nastavujeme predĺžovaním alebo skracovaním tretieho bodu. To znamená, keď chceme zanoriť pluh hlbšie, musíme skrátiť tretí bod, pluh bude mať snahu sa zanoriť hlbšie. Ak ideme príliš hlboko a pluh má snahu sa neustále zaorávať, predĺžime tretí bod, čím pluh vyrovnáme a bude orať v rovine a nebude nás neustále ťahať do zeme a dvíhať predné koleso a podobné kusy. To už je extrém. Keď je príliš pluh postavený na špic, tak nám zodvihne až predné koleso. Dobre, pauza. Orba prvé drázy.
koleso je skoro sa dotýka, čiže ešte trošku by ho môžeme ponoriť dlhšie. Panovaky sú na stále vojne, čiže skrátim trošku tretí bod, aby sa púl zanoril hlbšie, aby sa oprel trošku o koleso, lebo je voľné. Trošku skrátime tretí bod o pár metrov a vyskúšame. Opreté o zem, záber radlic je správny. Hĺbka orby je tých 20 cm, jak sme si nastavili. Pluh je vodorovne po vzdĺžnom priečnom smere a neťahá traktor do strany. Naozaj pluh má teraz minimálny odpor v zemi a pekne horie, neťahá nám traktor nikde. Pekne zasypáva zelené.